A na záver už tradične pokračujeme krátkou predpoveďou počasia. V utorok bude nad naše územie naďalej prúdiť studený, pôvodom arktický vzduch. Bude prevažne malá oblačnosť, naďalej chladno. Nočná teplota minus 11 stupňov, denná teplota plus 5 stupňov. V stredu bude cez západnú Európu smerovať na východ brázda nízkeho tlaku s frontálnym systémom. Čaká nás poloblačnosť, cez jeho západu postupne až veľká oblačnosť a ojedinele slabé zrážky od 900 metrov snehové. Bude veterno a chladno. Nočná teplota minus 12 stupňov, denná teplota plus 3 stupne. Vo štvrtok bude rozsiahla brázda nízkeho tlaku zasahovať od Špicbergov až po Grécko. Bude prevažne veľká oblačnosť a na mnohých miestach sneženie, od 700 metrov postupne dážď so snehom alebo dážď. Bude chladno. Nočná teplota minus 8 stupňov, denná teplota plus 5 stupňov. Piatok bude do strednej Európy od juhovýchodu zasahovať oblasť nízkeho tlaku vzduchu. Bude prevažne oblačno a ojedinele slabý dážď, v horských oblastiach sneženie. Nočná teplota minus 7 stupňov, ojedinele aj chladnejšie, denná teplota plus 6 stupňov. V sobotu nás čaká prevažne zamračená obloha s nočnou teplotou minus 8 stupňov a dennou teplotou plus 4 stupne. Nedeľa bude polooblačná s občasným snežením. Nočná teplota minus 7 stupňov, denná teplota plus 5 stupňov. A dnes vám ďakujem za vašu pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok pracovného týždňa. Dovidenia.